Praví lídri sú kľúčom k úspechu, hovorí úspešný podnikateľ, venture investor, mentor a filantrop, ktorý sa rozhodol objavovať v mladých ľuďoch ich potenciál a pomáhať im ho uplatniť. Kto je skutočný líder? Dá sa líderstvo naučiť alebo len objaviť a rozvíjať? A chýbajú nám na Slovensku kvalitní lídri? Odpovie mi dnes zakladateľ klubu 30 Vladimír Ort. Sledujete reláciu Len peniaze nestačia. Vitajte. Prajem ti, Vlado, pekný deň. Vitaj. Ďakujem. No, viem o tebe a je to asi mnoho ľudí, že ty si podnikateľ odvždy, stal si sa úspešným podnikateľom, ale potom prišlo obdobie, kedy si chcel čosi viac a prišla k tebe tá túžba pomáhať ostatným. Čiže, ako som spomenula v úvode, ty sa teraz venuješ mladým, potenciálnym lídrom, ale povedz, kedy to prišlo vôbec táto myšlienka a prečo? Takto v podstate treba objavovať samého seba a spoznávať. Škola, rodičia, okolie zásadne nám nehovorí, aby sme sami seba spoznali, kto sme, čo chceme a čo je kľúčové. A keď mladý človek skončí školu, tak samozrejme chce niečo nové objavovať, chce niečo nové dosahovať a samozrejme nevie sa identifikovať. Som budúci podnikateľ, som zamestnanec, no a mal som to šťastie, že v čase, keď ja som skončil školu, tak mali sme tu zamatovú revolúciu a principiálne vo veľkom náčení som sa pustil podnikať, pretože rodičia zarábali priemerné mzdy a človek, keď čokoľvek chcel si kúpiť, tak samozrejme rodičia povedali, no tak chod si zarobiť. No a samozrejme najprv to boli brigády, potom to bolo nejaké podnikanie, no a potom v zásade začalo nejaké budovanie. Budovanie niečoho, nejakej firmy s nejakými cieľmi, s nejakými benefitmi, ktoré si ten človek predstavoval. Veľmi rád som celý život cestoval, veľmi rád som celý život cestujem a čítam životopisy. A človek samozrejme 22, 25 tieto veci nepozná a pokiaľ nemá nejakého mentora alebo niekoho okolo seba, ktorý by ho nasmeroval, tak samozrejme postupne tomu prichádza. Čiže k tým základom som ja možno prišiel vo veku okolo 30-38 rokov, priemer 35 rokov, bez toho, aby mi to niekto povedal, ale samozrejme ten úplný základ vám dajú rodičia, čiže ich hodnotový systém, učitelia, ktorí sú pre vás príkladom, ak takých vôbec nejakých máte okolo seba, priatelia zo školy, ktorým som vďačný, že som s nimi chodil do školy, pretože ma veľa ovplyvnili práve títo spolužiaci. Z jednej školy viac, z druhej menej. A knihy, ktoré boli okolo mňa, a prípadne potom nejakí kolegovia alebo nejakí moji nadriadení, ktorých mal som okolo seba a ktorí vždy, keď mi dali nejakú myšlienku, tak ja som ešte týždeň rozmýšľal, čo by to vlastne povedali. Čiže ty si bol taký typ podnikateľa, ktorý si akože dal nejaký cieľ, ten si splnil a stále si potrebovali ísť niekam ďalej, až si dospel k tomu, lebo ty tak si hovoril, že si veľmi sledoval okolie a uvedomoval si, alebo začal si uvedomovať, že nie každý je tak úspešný ako ty. A začal si rozmýšľať, že prečo a zrodila sa v tebe nejaká tak potreba tým ľuďom pomáhať. Čiže to už bola ako keby taká vyššia méta, že už ten biznis bol zvládnutý a teraz ako idem ďalej a skúsim pomôcť ostatným, ktorí ten úspech nemajú. Čím viac som pozoroval okolie a tých mega úspešných ľudí a čím viac som o nich čítal, tým viac som dochádzal k tomu, že vlastne cieľ nie je šperať sa na vrchol, ale v podstate aj uspokojiť sa s tým, čo človek dosiahne a začať rozmýšľať nad tým okolím a tomu okoliu nejakým spôsobom nenúteným, nevnúcujúcim, snažiť sa pomôcť, aby mohli dosiahnuť niečo podobné. Následne na to som začal identifikovať, kde sú tie problémy a tie problémy veľakrát sú v tom, že samozrejme niekomu, kto je lenivý, je ťažké pomôcť, ale niekto, kto chce a nevie ako na to, tak tomu človeku veľmi jednoducho viete tú cestu ukázať. A tá cesta nie sú ani peniaze, ani to, že tomu človeku to napíšete na nejaký papier, ale skôr je to o tom s tým človekom rozprávať a hľadať v ňom tie hodnoty, ktoré by v podstate mali byť tým kompasom toho, kam sa on vydá. Čiže ono to není jednoduché, že teraz ja som sa zrazu našiel sám sebe a som povedal, ja idem pomáhať. Ono to postupne prichádzalo, pretože mi stále niečo vnútri chýbalo. Vo vnútri, v mojom srdci mi niečo chýbalo, kde podnikal som, naplňal som si svoje sny, zabezpečoval som si svoju existenciu, postupne sa mi narodilo jedno dieťa, potom neskôr druhé dieťa. Tým deťom som sa venoval, snažil som sa, aby to boli dobrí ľudia s hodnotami, ale medzi tým som rozmýšľal,
Ale to okolie, mám s tým problém, pretože si zapnete televízor, všade sa len píše, aký biznis park otvorili, kde aké nešťastie sa stane. Ale chýbalo mi to také rozvoj spoločnosti, rozvoj osobnosti. Lebo ten štát, kedysi dávno na občianskej náuke sme sa učili, že základom spoločnosti je človek. Štát sa skladá z ľudí, ibaže na tých ľudí sa zabudlo. Začal sa mysleť len na to, že ľudia potrebujú peniaze a vtedy akože keď budú mať peniaze, tak budú vlastne šťastní. Ale vidíme to na veľa príkladoch, kedy to tak proste nie je. Nie je to len o peniazoch. Je to o tom, že ten človek musí nájsť to svoje šťastie a to šťastie každý z nás má v sebe, v nejakom srdci a chce sa uplatniť. Áno, ty hovoríš a v podstate aj ten klub 30, ktorý si založil, tak tam vlastne idete a pracujete vlastne v duchu tej myšlienky, že každý je jedinečný a každý človek na tomto svete má nejaký dar. Ale často on o tom dare ani nevie, alebo má problém ho objaviť a to je presne to, čo ty robíš, že ty objavuješ v tých ľuďoch nejaký ten potenciál a pomáhaš ho potom rozvíjať a aj tým ľuďom sa uplatniť. No ale aby to teda zistili vôbec, alebo aby to nezistili až keď budú mať 40-50 rokov, lebo dá sa to aj skôr. No ako to robíš? No, principiálne začal som sa pozerať sám na seba. Mojím cieľom nebolo budovať x firiem, mojím cieľom nebolo zarobiť veľa peňazí, kedysi veľmi dávno. Mojím cieľom bolo žiť svoj nejaký život, cestovať a nemal som nejaké ciele ísť na Mount Everest alebo potapať sa k nejakému vraku lode. Ale principiálne mal som nejaké svoje skromné ciele, ktoré postupne sa začali naplňať a práve pomocou tých kníh som sa k tomu nejakým spôsobom dopracoval a začal som pozorovať sám seba a spoznávať seba. Ako sám seba som začal spoznávať niekde okolo 35-40 rokov, čiže bohužiaľ toto nikto nepovedal. Áno, tí rodičia mi samozrejme dali veľmi dobrú výchovu, aj škola, ale chýba tu to, kto by rozoznal, máš na to a teraz vás podporuje. Ja som mohol predbehnúť 10 rokov času. Ja som mohol pre okolie urobiť oveľa viac napríklad. A toto ja vnímam ako veľmi podstatný prvok a práve preto v čase covidu, keď v zásade som sa všetkému možnému biznisovému nemohol venovať a ja veľmi nerád sa nevenujem ničomu, tak som si povedal, ideme týchto lídrov hľadať a ideme vytvoriť koncept, kde tým lídrom budeme ukazovať príklady, lebo celý život so mnou cestovali tie príklady. Ja som pozeral množstvo lídrov, zakladateľov firiem, ľudí, ktorí založili rôzne ríše. Proste ma zaujímalo, prečo tí ľudia sa stali tým, kým sa stali. Prečo ten celý národ išiel za týmito ľuďmi. Prečo? O čom to bolo? No a čo si zistil? K čomu si dospel? A zistil som, že vlastne tí lídri, to sú jedineční ľudia, ktorých je veľmi málo na svete, o ktorých veľakrát ani neviete, ale oni sa tak správajú. Oni sami o sebe to nevedia. Veľa z nich, ktorí to vedia, sú práve tí prezidenti, generálni riaditelia veľkých firiem, nadácií a tak ďalej. A tým ľuďom veľmi záleží na tých ľuďoch, samozrejme v tom svojom videní, lebo každý má vlastné videnie. A v tom videní chcú uplatňovať tie svoje ciele, ktoré sú v prospech spoločnosti a ľudí, ktorí za nimi idú. Aj tí, ktorí nejdú. Áno, to je veľmi dôležité. Čiže oni sú veľmi cieľovo zameraní a nerobia pre seba, robia to pre ostatných a vôbec ani nepotrebujú dokonca tú vďaku alebo nejaký aplauz, aby niekto teraz im tlieskal za to. To sú ľudia, ktorí to proste prírodzene robia lebo sa tak narodili. A tak často sa teraz hovorí o rozdiele medzi šéfom a lídrom. Tak keby si to mohol skúsiť trošku tak ako stručne, že aký ten rozdiel tam je? Je to veľmi jednoduché porovnanie. Šéf je ten, ktorý svojich zamestnancov platí. A čím vyšší plat dostanú tí zamestnanci, tak sú lojálni voči nemu. Samozrejme počas pracovnej doby. Pokiaľ ešte navýši ten plat, tak už aj po pracovnej dobe. A pravý líder je ten, ktorý zaujme ľudí okolo seba. Tí ľudia vyhľadávajú jeho prítomnosť, stotožňujú sa s jeho myšlienkami a sú ochotní za tým cieľom ísť a robiť pre ten cieľ niečo. Ľudia milujú lídrov a sú to pre nich vlastnosti a schopnosti, ktoré oni nemajú a práve preto veľmi radi to nasávajú. Tak oni sú aj iní možno tým, že majú nejakú charizmu, ktorá ťa pritiahne. A to je asi súvisí s tým, ako ty hovoríš, že líderstvo sa naučiť nedá, ale dá sa iba objaviť a potom rozvíjať. Čiže s tým sa človek narodí, áno? Čiže nie je každý. Nie, tak ako máme tu množstvo všelijakých seminárov a ja neviem čoho všetkého, čo nejaké osobnosti organizujú, sú to vyhodené peniaze ľudia, ktorí tam chodia. Pretože oni síce sa nabudia na nejakom takomto seminári alebo meetingu, jak oni by chceli byť lídrom, ale za 24 hodín za týždeň na to úplne zabudnú a vlastne im nie sú vlastné tie vlastnosti. To je ten problém. Proste
Ja si to neviem predstaviť, ako niekto by musel strašne na sebe dreť, musel by strašne trápiť svoju mysel a osobnosť, aby sa stal prirodzeným lídrom. A toto už samé, čo som teraz povedal, nie je prirodzené. Prirodzený líder, on to robí preto, lebo jemu to robí dobre. On to robí, lebo jemu to robí dobre. Jemu robiť dobre, druhým robiť dobre. Tak, jak niekomu robí dobre, niekomu robiť zle, lídrovi, pravému lídrovi robí dobre robiť ľuďom dobre. Takže títo ľudia sú žiadaní, títo ľudia sú vyhľadávaní, títo ľudia nie sú niekde schovaní niekde v kúte. To sú ľudia, ktorí sú schopní rozprávať, to sú ľudia, ktorí chodia medzi ľudí, majú radi ľudí. Veľmi podstatná vec. Lídri majú radi ľudí. Sú ľudia, ktorí nemajú radi ľudí. Nemusia to byť krásni ľudia. To vôbec nie je o tom, že či má krásne, čierne, blond vlasy, či je to žena, muž. Áno, dneska sme v období, kedy tie ženy naozaj je veľa žien, ktoré naozaj pôsobia lídersky a majú šancu byť veľkými lídrami z pohľadu minulosti, kedy tie ženy boli vlastne druhoradé. Ale ten pravý líder, to je jedno, ako vyzerá. Či je malý, veľký, škardý, pekný. On žiari. To je žiara toho človeka. Áno, má svetlo okolo seba a každý hneď vie, že toto je líder. Áno. No a ty, počkaj, ale teraz sa ťa spýtam jednu vec, lebo ty, ako sme povedali, pomáhaš takýmto mladým ľuďom, povieme si, že ešte ako to robíš, ale že ty vieš takú vec, a to je ten tvoj dar asi, že stretneš človeka, porozprávaš sa s ním trošku a že hneď vieš a vidíš, že či má ten potenciál alebo nemá. Áno. Tak povedz viac o tom, ako to vidíš. No, je za tým obrovské množstvo, samozrejme, stretnutí. Ja nemôžem povedať, že na 100%, lebo tu by som sa veľmi chválil niečím, čo podľa mňa nie je mi dané. To niekto iný ma musí pochváliť alebo povedať, áno, ty na to máš. Ale pravda je tam, že za ten svoj život som stretol rôzne osobnosti, či už slovenské, zahraničné, medzinárodné, kedy aj medzinárodnú veľkú osobnosť veľkej korporácie, ktorá mala multimiliardový obrat a som sa s tým človekom rozprával a ten človek ma ničím neuslovil. Proste z neho to vôbec nesvietilo, z neho to vôbec nežiarilo. A potom samozrejme stretol som ľudí, ktorí z nich to úplne že žiarilo. A toto veľakrát, samozrejme človek sa za tie roky na pozícii, ktorej som ja postupne prechádzal a koľko ľudí som aj vo svojej firme prijímal, tak som vlastne sa v tom vylepšoval a dneska naozaj mne stačí, nie je to úplne že chvíľka, je to hodinový rozhovor, ktorý je o všetkom možnom a vlastne ten človek, či si dáva pozor alebo si nedáva pozor, vlastne zo seba vypúšťa informácie, ktoré sú správne, nesprávne, klamlivé, pravdivé a viete identifikovať s veľmi vysokou pravdepodobnosťou, či ten človek je líder. A viem to identifikovať a veľmi rád sa s takými ľuďmi stretnem, lebo mňa to oveľa viac obohacuje. Ano, tí lídri, ako oni vyhľadávajú ďalších lídrov. To je veľmi podstatný bod. To je, zoberme to aj so zvieratami. Proste ovce hľadajú nejakého psa, ktorý ich vedie niekam napríklad. A to je pre nich líder. Áno. Ľudia majú radi lídrov a lídri majú sami radi lídrov, lebo ich obohacujú a oni sa ešte vylepšujú. To sú ľudia, ktorí veľmi sa im páči, keď sa stále môžu zdokonalovať, zlepšovať. No dobré, ale keď stretneš, lebo ty s mladými ľuďmi pracuješ a keď stretneš nejakého mladého človeka, tak porozprávaš sa s ním a čo on ale musí mať, mladý človek, lebo jasné, už tí starší majú aj veľa skúseností, aj veľa kníh sme o nich prečítali, pokiaľ sú to tí svetoví lídri, ale čo je taká tá vlastnosť v tom mladom človeku, ktorú keď ty uvidíš, si povieš, tak tento je potenciálny? Úplne ten začiatok, my máme na to nejaký spôsob, ja kľudne o ňom porozprávam, ale úplne ten začiatok je, že tí ľudia musia byť veľmi čistí. Tá čistota je kľúčová. Proste ten človek nemôže byť vnútorne presvedčený, že nejakými obchádzkami, nejakými úskokmi dosiahne svoj výsledok. Sú to ľudia, ktorí keď sa ho porozprávam s ním o budúcnosti, tak mi ju vie veľmi jasne vyrozprávať a nie je to z nejakého časopisu alebo knihy. Sú to ľudia, ktorí rozprávajú počas toho celého príbehu aj o ostatných ľuďoch. A sú to ľudia, ktorí rozprávajú plynule bez toho, aby premýšľali, čo mi idú rozprávať, lebo nad tým premýšľajú. Čiže oni majú plán, oni vedia ako, nehovoria iba o sebe, sú čistí a majú záujem byť priami. Čiže oni sú autentickí, sú presne sami tak. sebou, majú nejaký taký pevný, jasný postoj
Aj to je asi dôležité. Toto je taký základ, by som povedal. Samozrejme, toto ako na základe týchto 2-4 vecí, akože nemôžem povedať to ten človek, že je líder. My na to, aby sme ich identifikovali, máme taký formulár, ktorý principiálne 80% ľudí nie je schopných napísať alebo spísať, pretože v podstate trvá to nejaký čas a my tam vlastne chceme odradiť tých ľudí, ktorí v zásade nemajú záujem, ale asi to len o sebe myslia, aby sa tam vôbec do toho zoznamu dostali. Čiže oni najprv musia vypísať taký jednoduchý dotazníček, ktorý máme na webovej stránke. Následne na to nám to spadne. Následne, keď nám to spadne, my si to vyhodnotíme, či je to správne, nesprávne. Počkaj, teraz ťa preruším. Ty hovoríš, že tam máte jednoduchý dotazník, ale nie každý ho vie vyplniť. Vie ho každý, ale tá schopnosť... Ako? Hej, to je áno, on môže použiť ChatGPT, on môže si hľadať na Google. Sú to také jednoduché, logické, inteligenčné otázky, ale principiálne ten dotazník je vlastne prvá bariéra, ak niekto tým lídrom nie je, aby to vzdal. Áno, pre nás je podstatné, aby tam neprišli stovky ľudí, lebo tých lídrov na Slovensku sa tu môžeme reálne povedať, v mladej generácii do 18 rokov je možno 50. No to ja si skúsim vyplniť. Môžem si to skúsiť vyplniť? Jasné. ale tam treba mať akože tú trpezlivosť, to je to problém. Potom následne, keď tú trpezlivosť ten človek má a vypíše, to je prvé kolo, čiže tam aj ten nepravý líder môže spadnúť. Následne my sa na to pozrieme, ako ten človek to vypísal, či odpovedal od veci alebo k veci. Následne na to si s ním urobíme digitálny rozhovor cez nejakú aplikáciu a rozprávame sa s ním tak zhruba 3/4 hodiny až hodinu. A keď naďalej sa nám páči, že toto už je tretie kolo, ak sa nám páči, tak si ešte zavoláme. Až na tom 5. kole v podstate, kde ho veľmi drtíme informáciami a otázkami a vracame sa aj spätne ku všetkým tým otázkam, ktoré boli tam, aby sme zistili, či pomohlo mu ChatGPT alebo klasický Google, kde vyhľadával otázky a odpovede, tak až potom zistíme, či ten človek má tie hodnoty a v tom okamihu sa to človeku venuje. A dokonca aj takéto máte, myslím, že ešte v tých prvých kolách, že je potrebné, aby ten človek, ktorý sa uchádza možno o nejakú pomoc, podporu alebo nejakú stáž, má nahrať video o sebe, kde sa predstaví, ale to video môže mať len 20 až 40 sekúnd, čo nie je úplne jednoduché v takom krátkom čase sa predstaviť. Tak ako to zvládajú? Aké dlhé videá dostávate? Nedostávame skoro nič, pretože málo ľudí to zvláda a my všetci to robíme vlastne vo voľnom čase, takže principiálne našim cieľom nie je zameriavať sa na ľudí, ktorí si to len o sebe myslia, ale v zásade na to nemajú, zameriavať sa naozaj na tú špičku a veľmi kvalitne sa zameriavať na tú špičku, ktorej sa aj dneska zameriavame. Čiže to video, napríklad ten nápad s videom bol, keď môj syn išiel na vysokú školu v Spojených štátoch a v podstate jedna z vecí bolo prezentačné video a ja si pamätám, aké starosti s tým mal, aké to nebolo jednoduché, lebo musel splniť časovosť, musel povedať to, čo mal povedať. On samozrejme chcel vyzerať aj pekne, čo dneska predpokladám, že už vie, že to nebolo tak dôležité, ale zvládol to a na základe toho ho prijali. A viem, že strašne to chcel. Áno, to je to podstatné. Čiže ak niekto to veľmi chce, tak to dosiahne. Áno, len tým mladým ľuďom to treba povedať, lebo každý si povie, ja by som chcel byť toto, a ja by som chcel mať toto, ale principiálne on jeden nemá ten plán. Oni všetci si myslia, že to je dostupné. No lebo ja by som chcel, nie je plán. Nie je plán. Lebo je tam tá podmienka a s podmienkou sa asi nedá dosiahnuť nič. Tam to musí byť úplne jasné. No ale teda prejdú nejakí tí mladí ľudia, v ktorých ty vidíš potenciál, alebo niekto z tvojho tímu. A čo vlastne vy ponúkate tým mladým ľuďom? Ako teda rozvíjate ten ich talent, lebo nesuplujete vlastne školu, nie je to nejaká výuka, nie je to ani nejaké samoštúdium, že vydávate niečo iné, špeciálne. Tak čo to je? No, v podstate nesuplujeme ani rodičov, nesuplujeme školu, ako hovoríš, ale to, čo robíme, je vlastne nejaký nadstavba jeho myslenia, jeho schopností a objavovanie samého seba. A najväčšiu prácu na sebe robí vlastne ten daný človek. Áno, my principiálne ako náhle ho identifikujeme, ešte musíme si povedať, lídri sú tzv. Všeobecní, ktorých je extrémne málo. Všeobecný, že on je proste, kam ho posadíte, tam je. Môže byť prezidentom, môže byť generálnym riaditeľom, môže byť šéfom nejakej marketingovej agentúry, lebo má vlohy na rôzne umelecké veci. A môže byť líder ekonomický, áno, môže byť minister financií, alebo líder môže byť aj riaditeľ, finančný riaditeľ v nejakej spoločnosti. Líder neznamená, že je veliteľ niečoho. Áno, ešte to, aby sme pochopili. Áno, potom je multilíder a multilíder je ten, ktorý v zásade je zameraný na tie ľudské vlastnosti tých ľudí. No a
My týchto ľudí, keď vlastne získavame, tak principiálne ideme identifikovať nielen to, že či je líder, ale či je k niečomu on konkrétne vhodný. Následne spoločnosti, ktoré patria pod skupinu našich spoločností, tak tam ho dávame na stáž s tým, že on postupne prechádza rôznymi pozíciami a každá tá stáž trvá 1 mesiac a principiálne sa hodnotí meritokraticky. Meritokraticky znamená 0 až 5 bodov a má 5 bodov, ktoré v podstate on musí za každú jednu činnosť dostať a pokiaľ chce prejsť, musí získať minimálne 80% bodov. Áno? Čiže nie je to ľahké, samozrejme on o tom vie. No a samozrejme takto postupne ide 3-4 stážami a postupne tie stáže principiálne viac identifikuje, či sme ho my trafili v tom jeho zameraní, alebo sme ho netrafili. Ako náhle sme ho trafili, ideme ho ešte do vyššieho levelu posúvať. To znamená, posúvame ho do spoločnosti, len tak ho hodíme do nejakej televízie a začne rozprávať. On ani o tom nevie, lebo príde, napríklad sme jedného takého lídra, budúceho máme aktuálne na stáži, som ho zavolal na predstavenie tejto krásnej knihy a zrazu hovorím, Šimon, rád by som bol, aby ste povedali niečo do televízie. V živote nerozprával do televízie. A ako sa toho zhostil? No, tak v každom prípade neodpadol, ale rozprával. Áno, a to bolo veľmi podstatné. Čiže pre mňa nebolo dôležité, čo povie. Pre mňa bolo dôležité, či on odstúpi od toho, alebo neodstúpi. Aha, a to je takisto pravý líder. Čiže testujete ich aj tak, že či sú odolní voči stresu a či majú dostatočnú odvahu. Presne tak. A on proste, a to je zase líder. Líder. Potom sú tam rôzne také veci, kde vlastne ja mu teraz ako mám monológ, 30 minút. A ja som mu nepovedal nič predtým. A poviem, no dobré, a teraz mi povedzte, čo ste si zapamätali. Čo je veľký problém v škole, keď učiteľ rozpráva, aby deti počúvajú z lavici alebo študenti počúvajú a teraz akože na konci každý medzi tým si niečo kreslil, prípadne so svojím spolužiakom rozprával a zrazu, o čom to je? Takže pozornosť, vedieť sa sústrediť na to, čo hovorí ten, ktorý s ním míňa ten čas, je veľmi kľúčová. Jeden zo základných rozhovorov s týmito stážistami alebo budúcimi lídrami je hlavne povedaním, že napriek tomu, že je to zadarmo, akú hodnotu má to, čo my sa mu vlastne venujeme. Ja veľakrát mám príklad, pozrite sa, máte dneska právnika, ktorý vychodí právnickú školu 60 až 100 eur na hodinu. Máte lepšieho právnika, ktorý stojí 100 až 200 eur na hodinu. Špičkoví právnici 200 až 1000 eur, prípadne ešte ďalej, keď sa tu hovoríme o slovenských reáliách. A teraz si zoberte, že vám sa venujú minimálne 3 až 4 ľudia v klube 30, kde hodnota hodiny práce, keby sme to napočítali len čisto cez mzdy, je cez 1000 eur. A my sme s vami teraz strávili 5 hodín. To je 5000 eur ste od nás dostali. Ja nič od vás nechcem, ani naši kolegovia, ale vy si musíte uvedomať tú hodnotu. Lebo človek v zásade uvedomuje si vnútri v hlave to, čo si kúpi. Kúpi si sveter, kúpi si jogurt, kúpi si tenisky, to si uvedomuje, že je hodnota. Ale to, že sa niekomu venujete a že je nejaká hodnota, tým ľuďom absolútne uniká. To je na tom veľmi zaujímavé, čo robíte, že to v podstate nič nestojí, lebo je mnoho rôznych líderských kurzov, ktoré si musíš zaplatiť a však o tých si v podstate aj hovoril, že je zapísaný zošit a potom človek to nevie do praxe nejakým spôsobom dať, lebo to jednoducho nie je líder, tak to je zaujímavé tiež. No ale k tomu líderstvu patrí sa aj tá zodpovednosť a rešpekt voči času druhých ľudí, nie? Čiže aj tam to je dôležité. Čiže keď si ten človek uvedomuje hodnotu toho, ako ty hovoríš, tak už to je jedna z takých tých vlastností, ktoré ten líder musí mať a podľa toho sa tiež dá všeličo spoznať. Ako narába s časom druhých ľudí. Áno, treba si uvedomiť, že vlastne všetci ľudia, ktorí sa mu venujú, principiálne nič za to on nedostáva, ale zároveň nič neplatí a každý ten jeden človek má nejakú hodnotu, nie nízku. Sú to ľudia, ktorí v živote niečo dosiahli a cieľom toho, čo on má dosiahnuť, je objaviť v sebe a naučiť ho, aby to naďalej dokázal developovať vo vlastnej mysli a vo vlastnom tele. Koľko to trvá priemerne, kým vychovať nejakého lídra? Takto my sme si to neurčili. Ako momentálne práve na tom Šimonovi vidím, že tá identifikácia trvá zhruba 1 rok. To znamená, najprv ho dávame na stáže a komunikujeme v rámci našich firiem. To trvá 3, 4, 6 mesiacov maximálne. Potom ho dávame do externých firiem. Tam nie vždy tí jednotliví ľudia, ktorí na tom participujú, rozumejú, že to není stážista, ktorý mu má pomáhať dosahovať zisk, ale sa mu treba venovať, takže tam, pokiaľ toto identifikujeme, tak už nespolupracujeme ďalej. My očakávame, že ten človek samozrejme nejakú prácu robí, ale ten líder sa mu venuje a vysvetľuje mu veci, ktoré sú líderského charakteru. Pokiaľ toto nie je, tak samozrejme my to z toho programu s tou firmou odstupujeme. No a na konci potom ho zapájame do našich nejakých aktivít.
prípade tohto stážistu, ktorý máme dneska, je už u nás 12 mesiacov, je 100% budúci líder. My mu teraz budeme pomáhať k tomu, aby dokázal ovládnuť to líderstvo, lebo keď niekto to o sebe získa, on má 22 rokov ten chlapec, aby ho to s ním naozaj veľmi nezahýbalo doľava doprava. Pokora asi. Presne tak, a to je veľmi kľúčové. To znamená, teraz prichádza k tomu, že ho ideme zapojiť do nejakých projektov. Chceme, aby mal tú svoju čistú dušu, aby ten svoj plán začal rozvíjať, aby nechcel robiť 10 vecí, lebo to sa nedopracuje k ničomu, ale aby sa zameral na ciele a hlavne development sám seba, lebo sa nemá kam ponáhľať. Na druhej strane on zhruba vlastne tou stážou a tým objavením samého seba ušetril svojich 10 rokov. On na niečo takéto pravdepodobne by došiel okolo 30-35 rokov. Má 22. Áno, vieme, že najdôležitejšia komodita a najdrahšia je čas. Tak. Lebo máme ho len obmedzené množstvo. Tak čím skôr objavíme svoj potenciál, tak tým máme k dispozícii viac rokov, ktoré pred nami sú. No ale ty hovoríš, že Slovensko nemá dostatok lídrov a preto sme tam, kde sme. Kde sme? Kde sme? To je dobrá otázka. Podľa mňa na to, aby sme si povedali, kde sme, mali by sme trošku zalistovať do histórie. Mali by sme byť veľmi šťastní, že vôbec Slovensko existuje. Pretože z hodou okolností a nejakých ľudí, kedysi dávno, keď sa delilo Rakúsko-Uhorsko, vzniklo Československo. A tam by sme nemali zabúdať na to, že na tom sa niekto podielal. Potom tu bola druhá svetová vojna, vznikol slovenský štát. Principiálne, či už to bolo dobré alebo zlé, to nikto teraz, nebudem o tom rozporovať, ale zase to bola naša nejaká štátnosť. Skončila druhá svetová vojna, vzniklo Československo znova a potom máme zamatovú revolúciu a vzniklo Slovensko neskôr. Principiálne tá štátnosť tu 150 rokov dozadu nebola. My sme príliš mladý štát, aby sme sa porovnali so štátmi, ktoré vznikli na základoch nejakých kráľovstiev, typu České kráľovstvo. Slovenské kráľovstvo nikdy v živote neexistovalo. Napriek tomu je tu obrovské množstvo veľmi šikovných ľudí, ktorých treba podporovať inováciami, vzdelávaním a týchto ľudí posúvať na pozície, kde aj o niečom rozhodujú. Takže tam, kde sme, je v prvom rade pochopiť, odkiaľ sme prišli. To je akože klasický úvod, obsah, záver. To som môjho syna vždy učil. Musíš niekde začať, musí to mať nejaký obsah a musí to mať nejaký koniec. Mali by sme sa všetci nezabúdať na to, že kedysi tí ľudia počas tej prvej republiky boli hladní, aby sme boli samostatní, aby sme tu mohli niečo robiť, aby sme neboli len otroci a sluhovia na poliach, ale aby sme naozaj niečo mali. Samozrejme, toto trvalo nejaký vývoj. Potom prišli zase ďalší, ktorí zase niečo budovali a predpokladám, že vo veľmi dobrom úmysle aj jednej, druhej, tretí. Ale dneska, tam, kde sme, nám chýba práve to, čo súvisí s tými lídrami. Jasný cieľ a jasný plán. Teraz nehovorím len o štáte, hovorím štát, firmy, ľudia, domácnosti. Proste zabudnúť na to, že my sme... Viete, veľakrát sa stretávam vo svete s tým, že naozaj to Slovensko veľmi málo ľudí pozná. Nám tu chýba propagácia Slovenska, ale nie propagácia, že zapneme reklamu na CNN. Potrebujeme propagáciu Slovenska, však my tu máme super úžasných ľudí, my máme super projekty, ktoré sme tu ľudia vymysleli rôzne veci. Áno, čiže máme tu veľmi významné osobnosti, ktoré odišli do zahraničia. Tých ľudí je veľmi veľa a to je tá vlajková loď, to je to, o čom musíme rozprávať. A mali by sme tým mladým ľuďom dávať príklady. Tým mladým ľuďom treba dávať príklady. Nemôžeme sa len pozerať na nejakého Elona Muska, ktorý je z Africkej republiky a teraz žije v Spojených štátoch. Nemôžeme sa pozerať na Steva Jobsa, nemôžeme sa pozerať na Facebook a tak ďalej a povedať, toto je nedostihnuteľné. Všetko je možné. Toto sú ľudia, ktorí kedysi dávno boli takí istí, ako sme my všetci. A dosiahli to, lebo proste na tom pracovali, spoločnosť ich podporovala a toto je na to, na čo by sme sa my mali zamerať. Čiže tá spoločnosť je principiálne, keď si zoberieme a hra Tetris. Určite poznáte hru Tetris, kde vám padajú kadejaké kocky rôzneho tvaru a tie kocky je nutné usporiadať tak, aby v zásade vám to sedelo a potom ten spodný level zmizol. Ľudia v spoločnosti sú Tetris. Ten, kto ten Tetris vie skladať, či už v rámci spoločnosti, biznisovej spoločnosti alebo štátu, ten je úspešný líder, lebo potom tá spoločnosť prosperuje. Mali by sme sa zamerať veľmi silne na mladých ľudí, mali by sme sa zamerať na inovácie, mali by sme stratiť komplex, či už vo futbalovom zápase, že sme len Slovensko, alebo hokejovom zápase, stratiť komplex, že my tu nič nevyvinieme, áno, sme schopní vyvinúť a poďme vyvinúť niečo, čo je svetové.
Zoberte si príklad, všetci tu stále rozprávajú, aké je super Švajčiarsko, ale prosím vás pekne, Švajčiarsko má krásnu krajinu, čo je krásne. Kedy si malo veľmi vynikajúcu čokoládu, ale tu už robí kadekto na svete dobrú. Kedy si mali dobré syry, už toho robí kadekto. Kedy si mali banky, ktoré mali tajomstvo, už nemajú tajomstvo. Švajčiarsko si už nechalo len tú prírodu. Čiže už je to len taká mantra, že Švajčiarsko, ale pozerajme na ňu. Prečo by toto isté nemohlo byť Slovensko? Prečo by nemohlo byť Slovensko v tom, že v niečom sme svetoví? A pozor, to nie je len moja vôľa, alebo ja si teraz akože snívam. Áno, snívam. Snívanie je veľmi dôležité pre lídra. Ale môžem povedať, stretávam sa s ľuďmi, ktorí tieto chute majú. Stretávam sa s ľuďmi, ktorí to chcú dosahovať a nechcú to dosahovať, pretože chcú byť multimiliardári. Chcú to dosahovať, lebo to proste chcú. Oni to majú v sebe. Áno, lebo to im dáva nejaký zmysel a ako si povedal, tak človek si nemá dávať žiadne hranice, lebo tým, že si ich dáva, tak vlastne si bráni tomu, aby tú cestu vôbec mohol ísť a aby niečo dosiahol, čo chce. A to sú také tie programy, ale ktoré máme my nahraté. Možno aj kvôli tomu, že sme taká krajina, aká sme a máme takú minulosť, akú máme, tak ľudia sú možno takí viac bojazliví ako v iných krajinách, kde toto nebolo. Toto, čo si načala, to je úžasná téma. To by sme mohli sedieť zase asi tak hodinku k tomu. 99,9% ľudí žije vo vzorcoch. Ja som sa pár rokov dozadu naučil vzorce obchádzať, respektíve identifikovať a ten vzorec zmeniť. Ako náhle my vzorcovo rozmýšľame, čo nás učí samozrejme minulosť, hlavne detstvo, a teraz akože prejdem po chodníku, lebo je to tam bezpečné, vykonám toto, vtedy poviem áno, vtedy nie, toto pre mňa nie je, tak v tom okamihu sa nám mení život. Samozrejme sú určité oblasti, ktoré by sme mali to vzorcové správanie nechať, ale to dennodenné rozhodovanie vzorcové nám vlastne dláždi cestu, ktorá není iná, ako máme. Čiže keď niekto je nespokojný so svojím životom, tak prvá základná vec mal by identifikovať svoje vzorce. A ako náhle identifikuje vzorce, začať ich opravovať. Ako náhle ich opraví, ten život sa mu mení. Ten život sa nezmení len preto, lebo on si to praje. On musí identifikovať ten problém. Ako náhle ho identifikuje, tak v tom okamihu sa to mení. Existuje aj medicína, ktorá principiálne ľudia, ktorí sú chorí, samozrejme, pokiaľ nie je vážne chorý, ale tá choroba je v nejakom prvotnom počiatočnom štádiu, je dokázané, že ľudia pomocou svojej mysle vedia opravovať veci vo svojom vlastnom organizme. Čiže keď hovoríme, že duša a telo. Takže ja som veľký náčenec týchto vecí a to je v zásade súvislosť aj samozrejme s meditáciou. Ale vráťme sa naspäť. Človek, ktorý nejaký problém má, v zásade súvisí s jeho vzorcovým správaním, s jeho okolím, s jeho jednaním, s jeho povedaním áno alebo rozhodnutím nie, s tým, s kým sa stýka, kde pracuje. Jeho vzorcové správanie je, on nechce pracovať, lebo chce byť užitočný a musí ho to baviť a má rád kolektív, lebo on ide po peniazoch. Ako náhle idete po peniazoch, toto všetko ostatné pre vás nemá zmysel a v tom okamihu, keď tam prídete a necítite sa tam dobre, tak v tom okamihu má to vplyv na vás, na vaše zdravie, na vašu spokojnosť, na váš spánok v noci. A teraz, keď sa takého človeka, ja takých ľudí poznám okolo seba a teraz sa opýtam, prosím ťa pekne, čo sa s tebou deje, spíš 4-5 hodín v noci? No, mám veľa starostí, ale ja ešte toto idem dosiahnuť. Pre koho? Na čo? Na čo? Proste to sú vzorce, kde on žije v nejakej svojej predstave, ten človek, ale principiálne nezáleží mu na tom svojom ja. Záležať na svoje ja znamená, chce byť spokojný v prvom rade ja. Nemôžete sa rozdávať, kým nezačnete mať výjsť so sebou. No nemáš čo rozdávať, áno, keď hlavne nedáš sám sebe, tak to je v podstate prvé, lebo všetko ide od toho človeka. Odo mňa, jasné. Od teba vlastne von. Čiže v zásade tým prvým krokom, aby človek mohol zmeniť svoj život, je to si v podstate uvedomiť, že nepáči sa mi to, ako žijem. Uvedomiť si to a chcieť začať žiť inak. To je prvý krok, aby mohla nastať zmena. Áno, len čím je človek starší, tak väčšinou s tými ľuďmi okolo mňa, keď sa stretnem, tak on povie bla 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 bla, ja mám takýto problém. Ja nám poviem, to je jednoduché, to sa dá vyriešiť. A začnem mu to rozprávať a toto sa nedá, toto neviem. A ja mu poviem, ale ty žiješ vo svojom vzorci, ktorý v živote sa ti ten tvoj život nezmení. Ty si praješ niečo, čo vlastne klameš, že praješ. Prijať si znamená na tom aktívne robiť. To sa treba rozhodnúť, že či chcem byť obeť alebo tvorca. Áno, ale to je jak s tým lídrom. Ten líder proste vie, čo má robiť a potom tí ostatní ľudia myslia si, že príde nejaký zázračný prútik, nejaká sila, neviem jaká a táto zmení. Ale to sú tí ľudia, ktorí napríklad, to je to isté, ako keď idete hrať lotériu a ste presvedčení, že to vyhrajete. Veľmi vysoká šanca, že to nevyhrajete, len vy tomu strašne veríte. Ale čakáte, že niekto iný, nejaká sila vám s tom pomôže. Nepomôže. Keď si vy nepomôžete, tak vám nikto tomu nepomôže. To je podstata. Kasíno a tieto veci. Čiže principiálne najväčší pomocník náš samých seba sme my.
Základ sme my. Áno, lebo v podstate len my sme zodpovední za to, ako sa máme a musíme aj niečo pre to urobiť, aby sme sa mali dobre. Ale povedz ešte takú vec, hovoríme tu o tých lídroch, akí teda oni sú, ako cestou idú, že si nedávajú hranice a majú teda nejaké dary, nejaké potenciály, ktoré musia rozvíjať, mať plán a na sebe pracovať. Ale do akej miery je dôležitá pre takýchto ľudí možno rodina? Alebo nejaká podpora blízkych ľudí? Kľúčová. Poviem takú vec, ktorú nebudem teraz hovoriť, že som to vymyslel ja, ale principiálne myslím, že som to niekde čítal, ale človek sedí na stoličke, tak ako my teraz dvaja, a stolička má 4 nohy, štandardná stolička. A tá stolička má 4 nohy a každá tá noha niečo vyjadruje. Tá prvá noha vyjadruje rodinu, z ktorej si vyšla. To je niečo, čo je hlboko v tebe zabetonované. A pokiaľ tá rodina nebola nejakým problémom, že tam boli drogy, strata nejakého člena rodiny, tak ten človek vnútorne to veľmi silne cíti, že to je niečo, čo sa podieľa na jeho úspechu budúcom. Druhá noha, druhý pilier je súčasná rodina. Súčasný vzťah, ak je to mladý človek, priateľka a tak ďalej. Čiže ten vzťah nemôžeme brať povrchne, musíme ho brať vážne. Čiže stará rodina, ktorú si stále vážime, lebo nás vychovali, narodili sme sa tam, pomáhali nám dosiahnuť to, kde sme. Druhá rodina, ktorú si budujeme, to znamená, predpokladám, že to je na rovnakých základoch ako tá druhá, ako tá prvá. Tretia noha sú naši priatelia. Akých priateľov si vyberáme, takí sme. Máme tu Marcus Aurelius, ktorý sa k tomuto vyjadril. Áno, takže je to veľmi jedno. Tak, ako myslíme, s kým sme, takí sme. A štvrtá noha je naša práca. Zoberme si, deň má 24 hodín, 8 hodín spíme, 8 hodín pracujeme, niekto viacej, niekto menej. Ten zbytok trávime jedlom, priateľmi, rodinou. Toto je jeden a ten istý okruh. Chceme byť šťastní, chceme byť úspešní, 4 nohy musíme sedieť. Poznám ľudí, ktorí majú jednu nohu odrezanú. Fungujú, veľmi dobre fungujú. Poznám ľudí, ktorí majú 2, už je to také na vážkach. Poznám človeka jedného, ktorý si odrezal všetky 4 nohy a je na tom veľmi zle. Ale vedome si to urobil. Aj keď on, podľa mňa, keby som sa s ním o tom porozprával, tak povie, že nie, že to boli okolnosti. Ale veľmi mi je ľúto takého človeka. Ale tomu človeku sa nedá pomôcť, lebo on si strelil sám do nohy. On si sám odrezal tie nohy. Takže tie nohy tej stoličky, áno. Čiže kľúčom k úspechu, šťastiu sú 4 nohy. Kľúčom úspechu v nejakých zadaniach, možno ešte trošku inú teóriu, ktorú veľmi rád používam, je pravidlo 5. Pravidlo 5 je: chcem nejakú dobrú prácu, chcem si nájsť nejakú peknú priateľku, chcem byť neviem čo, chcem mať neviem čo. Je pravidlo 5. Pravidlo 5 je v prvom rade uvedomiť si, čo chceme. Číslo 2, ak si uvedomíme, vieme to napísať. Ak povieme, keď si uvedomíme, napíšeme, vieme to niekomu aj odprezentovať. Čiže uvedomíme si, povieme, napíšeme, začneme, skončíme. Na konci je promile. Promile ľudí, ktorí to dokážu. Ak toto človek začne používať, toto pravidlo, to je bezplatné, každý ho použite, koľko ho chcete, len prosím vás pekne, len sa ho držte, všetci ste úspešní. Všetci, nemusíte byť lídrami. Chcete byť najbohatším človekom na Slovensku? Budete ho používať? Budete, alebo idete tvrdo po svojom. Chcete mať najkrajšie dievča z vedľajšej triedy alebo z vašej vlastnej? Budete ho mať, pretože na tom budete makať. Chcete byť kozmonautom? Budete kozmonautom. Ale reálne pravidlo 5 v živote viete uplatňovať každý deň. A ja to aj učím svoje deti, učím to u seba v práci. Ja sa tým riadím celý život. Proste musíte mať plán. Čiže to som sa presne chcela spýtať, keby sme na záver mali možno v nejakej jednej vete povedať, že ako byť teda úspešný, tak v podstate mať plán, pracovať na sebe a veriť si? Spoznať sám seba. Veľa ľudí nepozná samých seba. Spoznať sám seba, kto som. V čom mám danosti, v čom nemám danosti. Nenahrávať si nejaké veci, na ktoré nemám. Áno, proste byť reálne. Ja som dobrý v tomto, tak som dobrý v tomto. Áno, môžem sa trošku vylepšiť doľava doprava. Čiže v prvom rade spoznať sám seba. V druhom rade hľadať to šťastie v sebe a mať plán. A trpezlivo na ňom pracovať. Je samozrejme tých korenín je rôzne množstvo, ale tá identifikácia a možno ešte by som povedal, nebyť zbytočne náročný na seba. Ako principiálne neporovnávať sa. Není základ toho, že ten má to a ja budem mať to. Toto je niečo, čo je deštruktívne. Tak v zásade o tom sme hovorili už na začiatku, že každý je jedinečný a každý má teda nejaký dar, nejakú zručnosť, tak to porovnávanie môže byť skutočne práve deštruktívne a odradiť človeka od mnohých vecí, ktoré by mohol dosiahnuť. Mať niekoho, kto je pre nás cieľom, to je pekné.
ale nie je to, toto je môj cieľ a teraz hlava, nehlava, ja za tým idem a principiálne deštruujem seba, deštruujem všetky tie nohy, predchádzajúcu rodinu, súčasnú rodinu, priateľov a tak ďalej. Hlava, nehlava, idem za svojím cieľom. Keď ho dosiahnem, zrazu som veľmi prekvapený, že vlastne neprišlo to šťastie. Dôvod je, že ja som si vlastne celé to šťastie zničil. Dobre, Vlado, tak skončíme tu teraz takou vetou, že ja som si zničil vlastné šťastie, teda nie ty, ale že človek, ktorý rozmýšľa možno nesprávne a nemá ten plán, hlavne má prebrať zodpovednosť sám za seba, to je najdôležitejšie. No mohli by sme rozprávať asi ešte veľmi dlho, ale už nemáme čas a priestor, tak sa teším na budúce niekedy. Ďakujem ti, že si tu bol. Ďakujem pekne a ja prajem všetkým, aby boli šťastní, aby boli úspešní, aby vedeli seba identifikovať a aby na sebe pracovali a vždy dosiahnu všetko. A veľmi si prajem, aby na Slovensku bolo takých ľudí veľa. A dúfam, že o 20, o 30 rokov tak Slovensko bude oveľa ďalej ako krajiny, ktoré dneska len zhliadame na ne, že to sú tie krajiny, kde by sme chceli žiť. Ja tomu verím, že to tak bude, keď všetci na tom budeme pracovať. Verím aj ja. Ďakujem pekne. Rozprávala som sa s podnikateľom a zakladateľom Klubu 30 Vladimírom Ortom a hovorili sme o líderstve. Ďakujem vám za pozornosť a teším sa na budúce.